Napriek daždivému počasiu neschovávame sa v kancelárii, ale snažíme sa pokračovať v prácach na projektoch. Takže by som vás rád informoval o tom, čo sa nám podarilo za posledný mesiac. Najväčší pokrok je asi pre všetkých viditeľný na zdravotnom stredisku, teda na Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde sa nám podarilo odovzdať stavbu dodávateľovi stavebných prác a začali sa stavebné práce. Takisto, keďže už pri príprave sa nám vyskytli určité komplikácie a cena celej zákazky sa nám trošku navýšila, sme v uplynulých týždňoch potrebovali schválenie mestského zastupiteľstva na navýšenie prostriedkov na spolufinancovanie, čo sa teda tiež podarilo získať. A takisto máme súhlas ministerstva zdravotníctva k tomu, že môžeme tie práce realizovať tak, ako je potrebné. Ďalšou náročnou úlohou pre nás všetkých bolo zabezpečiť a získať súhlasy lekárov k ich premiesneniu dočasnému. Na obdobie rekonštrukcie sme museli premiesniť, respektíve nájsť náhradné priestory pre 4 lekárov, čo sa nám teda po nejakej tej námahe aj podarilo. Takže rekonštrukcia zdravotného strediska už je v plnom prúde a teraz v najbližších týždňoch už sa len budeme pozerať, ako sa nám darí napredovať. Takisto pozitívna správa týkajúca sa Kaštieľa. Podarilo sa nám získať dotáciu vo výške 43 500 € na rekonštrukciu Kaštieľa. K tomu je potrebné priložiť nejaké vlastné finančné prostriedky vo výške zhruba 5 000 €. Tým pádom takmer 50 000 € budeme môcť tento rok vynaložiť na rekonštrukciu Horného Kaštieľa. Plánujeme za tieto peniaze spraviť práce predovšetkým v exteriéri, to znamená prípojky či už plynu alebo elektrickej energie. Taká zaujímavá správa prišla aj z ministerstva životného prostredia, kde máme predložený projekt na mobilnú kompostáreň. Poprosili nás o strpenie, keďže im prišlo veľmi veľa projektov a teda hovoria, že nestíhajú projekty vyhodnotiť v požadovanom termíne a prosia o strpenie s tým, že sa pokúsia rozhodnúť o tom, či finančné prostriedky získavame alebo nezískavame čo najskôr. Ďalší z projektov, ktorý momentálne rozbiehame, je v spolupráci s Úradom pre podpredstu vlády pre informatizáciu. Tam sme podali žiadosť o finančné prostriedky po výške takmer 50 000 €. Tieto prostriedky by mali slúžiť na prefinancovanie nákladov, ktoré sme mali v súvislosti s koronakrízou. To znamená, ak ich získame, budeme mať uhradené náklady na dezinfekčné prostriedky a na ochranné prostriedky, ktoré mesto Žarnovica kupovalo. Posledná z vecí, na ktorých pracujeme, je mestský športový areál. Tam sa v uplynulých týždňoch ukončila rekonštrukcia tzv. Starej tribúny. To znamená, že sú tam umiestnené nové sedadlá a bola urobená aj hydroizolácia. Takže stará tribúna je momentálne už pripravená na hosti, respektíve divákov športových podujatí. A ostávajú nám už len práce na novej tribúne, kde sa teda stále ešte venujeme príprave podkladov pre verejné obstarávanie. 10 mesiacov školského vyučovania sa v týchto dňoch blíži ku koncu. Všetci vieme, že máme za sebou náročný a hlavne neštandardný školský rok a ja musím povedať, že všetci, učitelia, žiaci, ale aj rodičia odviedli naozaj veľký kus práce. Po trojmesačnej pauze sa po žiakoch 1. stupňa a 5. vracajú do školy aj žiaci 6. až 9. ročníka. Keďže je to posledný týždeň pred letnými prázdninami, je jasné, že žiakov už nečaká tradičné vyučovanie. Posledné júnové dni využijeme hlavne na organizačné veci spojené s ukončením jednotlivých ročníkov, odovzdávanie učebníc, kľúčov od skriniek a preberanie učebníc. Organizácia vyučovania bude vzhľadom k súčasnému stavu prispôsobená úpravou rozvrhu a úpravou časového členenia vyučovacieho dňa.
Vyučovanie bude začínať o 7.45 a končiť bude 4. vyučovacou hodinou, čiže o 11.20. V školskej jedálni bude zabezpečovaná strava len pre prihlásených žiakov. Na prvom stupni bude činnosť v školskom klube detí prebiehať v ranných hodinách a v poobedných hodinách len do 15.30 v 4 oddeleniach, to znamená, že deti sa vrátia do svojich pôvodných oddelení. Pred vstupom do školskej jedálne a priestorov školy sa bude naďalej zabezpečovať dezinfekcia rúk. Pre žiakov zostáva v platnosti aj naďalej povinnosť nosiť so sebou dve rúška a hygienické vreckovky. Žiaci nosia rúška vo vnútorných priestoroch školy, okrem svojej skupiny, kde prebieha výchovno-vzdelávací proces. Žiaci pri prvom nástupe do školy alebo po každom prerušení dochádzky v trvaní viac ako 3 dní predkladajú písomné vyhlásenie o tom, že neprejavujú príznaky prenosného ochorenia a nemajú nariadené karanténne opatrenie. Som rada, že aj napriek tomu, že posledný štvrť rok prebiehalo vyučovanie dištančnou formou, môžem konštatovať, že predchádzajúcich 7 mesiacov tohto školského roka prinieslo so sebou aj úspechy žiakov v rôznych vedomostných, športových, ale aj umeleckých súťažiach. Rada by som spomenula najmä našich deviatakov, ktorí odchádzajú a pokračujú štúdiu na stredných školách. Za výborné výsledky a vzornú reprezentáciu ich chceme oceniť a som rada, že môžem povedať, že aj tento rok sa deviataci nedali zahanbiť. Z 9. A triedy si za úspešnú reprezentáciu školy v športových súťažiach ocenenie prevezme Luisa Arvajová. Peter Bartoš zase dosahoval výborný prospech a reprezentoval školu v biologických a dejepisných olympiádach. Petra Garajová, Kristýna Pastorová spolu s Karolínou Rajnohovou tiež dosahovali výborný prospech a reprezentovali nás v športových súťažiach. Z 9. B oceňujeme Timeu Černákovú, Michailu a Martinu Paštrnákové a Aleša Pavola, ktorí reprezentovali našu školu v športových súťažiach. Viktóriu Káčerovú za reprezentáciu v športových a vedomostných súťažiach a Radku Štefankovú a Vilka Gregora za reprezentáciu vo vedomostných súťažiach. Zahanbiť sa nedala ani 9. C trieda, čoho dôkazom je Eliška Forgáčová, ktorá celých 9 rokov dosahovala výborný prospech a pravidelne reprezentovala školu vo vedomostných súťažiach. Adam Štefanča, Marian Debnár sa okrem výborného prospechu môžu pochváliť aj tým, že sú výbornými športovcami. K ním sa pripája aj Samko Chovanec. Ďalej je to Gretka Černáková, ktorá dosahovala vynikajúce výsledky v olympiáde z anglického jazyka. Nemôžem zabudnúť ani na Teresku Matuškovú, ktorá okrem výborného prospechu dokázala našu školu úspešne reprezentovať vo vedomostných, ale aj v športových súťažiach. Školskú dochádzku nám končí aj Jan Hedervári, ktorý reprezentoval školu v športových súťažiach. Všetkým oceneným blahoželáme a ďakujeme im, že šírili dobré meno nielen našej školy, ale aj nášho mesta, či už v rámci regiónu a kraja, ale aj celého Slovenska. Zároveň im želáme veľa zdravia, šťastia a úspešné štúdium na školách, ktoré si vybrali. Pevne veríme, že spomienky na roky strávené na našej škole budú patriť k tým, na ktoré budú dlho spomínať s láskou a úsmevom na tvári. Na záver by som takisto chcela popriať pekné prázdniny aj ostatným všetkým žiakom našej školy. Vážení plochodrážni fanúšikovia, dovolujem si vás pozvať na prvé tohtoročné preteky na Žarnovickej plochej dráhe, ktoré Speedway klub Žarnovica pre vás organizuje už v stredu a štvrtok 1. a 2. júla. V stredu to budú medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s memoriálom Ladislava Eliáša a na druhý deň budeme pokračovať prvou ligou, kde budeme súperiť s Prahou, Pardubicami a Kopšivnicou. Čo sa týka organizácie pretekov, nakoľko súčasná situácia je taká, aká je, tak si vyžaduje nejaké špeciálne
pravidlá, nejaké obmedzenia, musíme spĺňať nejaké podmienky, tak najlepšie pre tých, ktorí sú rozhodnutí zúčastniť sa pretekov už teraz, keď si kúpia vstupenky v predpredaji v predajni Delta.com na tieto preteky. A samozrejme poprosíme o tom všetkých, ktorí prídu, aby dodržiavali všetky tie pravidlá, všetky tie smernice, ktorými budú oboznámení pri vstupe na štadión. Tešíme sa na vás, začíname o 17. hodine aj v stredu, aj vo štvrtok.